Tí, ktorí ešte nedostali, tak každú chvíľu, ako sa hovorí, môžu domov očakávať nové výmery, čo sa týka aj nájmu, aj tepla, vody a podobne. A to by mala byť vlastne aj naša dnešná téma. Tak mňa práve zaujíma, aj keď teda viem, že nejaké tie plynové krízy a tak ďalej sa vás až tak nedotýkajú, pretože kúrite štiepko, ale napriek tomu môžu obyvatelia sídliska očakávať nejaké zvýšenie práve týchto komodít, teda médií? Tak v princípe treba povedať, že vlastne za posledných 10 rokov platia ľudia plus minus rovnaké peniaze za teplo v Žarnovici, lebo tá situácia u nás je stabilizovaná práve vďaka tomu, že využívame štiepku a cenové výkyvy sa nás tak nedopadli veľmi dramaticky ako v iných mestách. To je prvá vec. Druhá vec je, že k nejakej miernej úprave v tomto roku dôjde, pravdepodobne od 1. marca, respektíve od marca tohto roku, a to je z dôvodu nárastu, dramatického nárastu cien elektrickej energie. Pretože u plynu sa vieme tomu vyhnúť tým, že kúrime štiepkou, čiže tento problém sa nás nedotýka, ale pri elektrike nevieme získať elektriku nikde inde ako na trhu a cena elektriky dramaticky zrastla v koncom minulého roku. Takže nejaký maličký náraz, ale nebude to nič dramatické, čo by zasiahlo do rodiny rozpočtom nejakým dramatickým spôsobom. Čo to je? Viete to aj na nejaké percentá vyjadriť? Či to ani nemáte takto prepočítané? Myslím, že keď poviem, že variabilná zložka ceny tepla, ktorá doteraz u nás bola dlhodobo niekde na úrovni 41 eur za megawatt hodinu, bude teraz 43. Čiže to je ten nárast. A to je taká variabilná zložka, ktorá tvorí polovicu ceny tepla. Čiže každopádne nič dramatické. Nič dramatické. Tá fixná zložka bude plus minus rovnaké platby, ako boli tých celých 10 rokov doteraz. Dobre, hneď ste mi vnúkli takú myšlienku, že neviete získať inak energiu. Nemôžete si, vy sem robíte, vyrábate v úvodzovkách teplo, nemôžete si tu dať nejaký generátor? Áno, ale každý generátor tiež potrebuje nejaké palivo, čiže využíva buď plyn, alebo nejaké iné palivo, ktorého ceny rastú, takže je to veľmi komplikované. Jasné, budeme to riešiť, lebo doteraz boli ceny elektriky stabilné, čiže takýto dramatický nárast je úplne výnimočný a nebolo nutné to riešiť. Tá elektrika sa nepodiela na tej výrobe tepla nejakou veľkou čiastkou, nie je to nič extra. Ale keďže už tie ceny elektriky zrástli úplne dramaticky násobne, mnohonásobne a tá situácia nevyzerá veľmi stabilná ani do budúcnosti, tak zrejme budeme musieť uvažovať aj o nejakom aspoň čiastočnej výrobe elektriny, povedzme cez fotovoltaiku, to znamená zo slnka, kde netreba za palivo platiť. Vy asi veľa tej elektriky nespotrebovávate ako taká? Nie, je to nejaké dramatické. Je to na pohon čerpadiel v princípe. Áno, ja som si myslel teda. Dobre, máte, alebo teda viem, že aj ešte stále prevádzkujete, držíte aj plynové kotle. Teda predpokladám, že pri nejakej údržbe týchto kotlov na štiepku využívate aj to, aj keď je to teda malé percento z toho času v roku, ale teda dramaticky asi aj ešte pôjde plyn hore, takže toto vám nejak si nezasiahne? Nie, plyn hore samozrejme už išiel, už v tomto roku je oveľa drahší, ako bol v minulom roku, ale u nás plyn tvorí zhruba 5% palivových nákladov, to je objemu paliva, ktoré potrebujeme. A my plyn využívame len vtedy, keď sú veľmi nízke teploty a náš inštalovaný kotol na štiepku už svojím výkonom nestačí na pokrytie, že tedy púšťame plyn. Respektíve bereme ho ako záložné palivo pre prípad nejaké poruchy. Ale to nie sú nejaké situácie, ktoré by ohrozili cenu tepla. Čiže ani tam sa nemáme, ani do budúcna. Ja narážam práve na tú politickú vojenskú situáciu, že keby z Ruska plyn, tak ešte to pôjde hore. Takže... No jediné riziko je také, že by plynu nebolo, že by sa úplne zastavil, čo zatiaľ myslím, že najbližší rok nehrozí. A aj to by vlastne nás nejako zásadne neohrozilo, akurát pri tých najnižších teplotách, neviem, keby bolo minus 20, minus 15, tak tedy by sme neboli schopní dodať taký objem tepla, aby sme vykurili na úplne komfortnú teplotu. Ale nebolo... teplo by bolo. A teplo by bolo, jasné. Teda sa každopádne nemusíme... Netreba sa bať. Tohoto. Dobre, už keď som začal o tej bezpečnosti, teda palivovej, vašej palivovej bezpečnosti, teda, že či je dosť, tak čo sa týka samotnej štiepky, tam nehrozí na trhu zvýšenie vlastne tejto komodity pre vás? Tak samozrejme aj tu sú nejaké pohyby na trhu, pretože tak ako dražie plyn, tak dražie aj nafta. A nafta je jeden z vstupov do výroby štiepky, na dopravu aj na štiepkovanie ako také. Samozrejme hýbu sa aj ceny dreva, raz sú vyššie, raz sú nižšie, ale my tým, že sme si vybudovali taký vlastný systém zabezpečenia paliva, čiže robíme si aj spracovanie, nie síce priamo akoby Žarnovica, ale pre všetky naše teplárne na Slovensku, tak tú stabilitu máme aj tu samozrejme oveľa vyššiu, ako keby sme len nakupovali štiepku.
Čiže ani tu nič nehrozí z toho hlavného. Zatiaľ nie. Ja nevidím nejaké extra veľké signály, že by sa to malo nejako zásadne zmeniť, takže dúfam, že to takto ustojíme. A navyše Slovensko je krajinou dreva, tak dúfajme. Áno, tak ale zase nebudeme píliť zdravé stromy kvôli štiepke. Jasne. Takže neviem, či je to, môžeme sa aj toho dotknúť, že či vy máte len tú štiepku od našich, teda dodávateľov slovenských, alebo jasne. Teda dovážate aj... Nie, my všetku štiepku spracovávame z dreva na Slovensku, respektíve na tú okolí, hej, pre Žarnovicu, na okolí Žarnovice, respektíve neviem, do nejakých možno 30 km odtiaľto, čiže to je ten hlavný zdroj. Zmení mi to mohlo nie to, že by sa začalo drevo nejak obrovským množstvom vyvážať niekam von, hej, mimo Slovenska. Že by ten dopyt zvýšil ceny nákupné na Slovensku, to by mohol byť problém. Dobre, tak prejdeme od tejto, nazvime to, finančnej stránky veci, k takej technickej stránky veci. Táto kotolňa, ktorá má už svoje roky, je ešte v akom takom stave, lebo sa chcem dostať ďalej, teda k vybudovaniu novej kotolni, ktorú ste sľubovali, teda, že chcete. Takže. To sa nedá povedať, takže táto kotolňa je v akom takom stave, táto kotolňa je v perfektnom stave. Áno, tak to radi počujeme. Napriek tomu, že samozrejme už má nejaké svoje roky, ale pravidelne sa o ňu staráme, čiže my neustále investujeme do obnovy tých zariadení, že to nie je tak, že by bola v nejakom zlom stave, ona tu kľudne môže fungovať ďalších 30 rokov bez problémov, to není ten problém. Tak potom otázka, prečo chcete budovať novú? Áno. My nechceme budovať novú, ale chceme presťahovať kotolňu na okraj mesta. Hej, preto len táto poloha kotolne tu uprostred sídliska nie je úplne najoptimálnejšia. Najmä keď využívame biomasu a treba ju sem voziť, že chodia sem auta a proste sme uprostred mesta aj s komínom, čo nie je úplne optimálne. Doteraz sme s tým problémy nemali, ale svet ide dopredu a všetci chceme žiť v stále lepšom prostredí. A keďže budeme budovať aj novú časť mesta, nové sídlisko, aj tam priestor na umiestnenie kotolne práve na okraji mesta, tak sa nám to zdá byť úplne optimálne. Mm-hmm. Plus to samozrejme korešponduje s ďalšími našimi zámermi využitia obnoviteľných zdrojov z banskej vody a podobne. Takže keď to dám všetko dohromady, tak ten presun kotolne na okraj sa nám javí ako optimálne riešenie pre budúcnosť. Mm-hmm. Dobre, tak a teda kedy? Lebo to sme sa už rozprávali možno 2-3 roky dozadu, že toto plánujete. Všetko to má postupné kroky, ktoré to musí splniť. Čiže teraz prebieha tzv. EIA, čiže posudzovanie vplyvov na životné prostredie, ktorá súvisí aj s presťahovaním kotolňa, ale aj s budúcou výstavbou bytových domov v tom areáli bývalej Pozany. Čiže toto nám zaberie ešte niekoľko mesiacov tento proces a ako náhle získame súhlasné stanovisko, tak budeme sa môcť pustiť postupne do územného konania, stavebného povolovania a potom môžeme to aj zrealizovať reálne. Čiže cítim z toho roky. No, roky. Povedzme, že rok, dva, hej, dajme tomu. Tak predsa, množné číslo, no, tak som sa trafil. Bohužiaľ, tie procesy na Slovensku sú veľmi dlhé, nie je to úplne jednoduché. Uh-huh. Tie schvaľovacie procesy sú zdlhavé, všade sú dlhé lehoty a najvyššie nám trošku nás držal COVID, hej, pretože úrady nepracovali tak, ako by mali pracovať, aj termín sa nedodržiavali, naťahuje sa všetko, takže je to trošku zložitejšie. Uh-huh. Takže to bude nejak tá druhá etapa, teda vybudovania spolu s bytmi, to nejak tak plánujete, že to sa bude to, naraz... bude to nejako súbežne prebiehať, áno. Uh-huh. Dobre, tak povedzme ešte, čo sa týka teda tej druhej etapy, už teraz nie tej kotolni, uh-huh. ale teda čo tam potom plánujete, teda už tam je ten obchodný reťazec a ďalej bude nasledovať čo? No, ďalej bude nasledovať bytová výstavba. Je tam naplánovaný zhruba 300 bytov v dvoch alebo troch etapách postupne, tak ako bude dopyt a záujem o tie byty. Len toto celé samozrejme súvisí na všetky tých povolenia, o ktorých som hovoril. To znamená, že ako náhle prejde schvaľovaním hodnotenie vplyvov na životné prostredie a získame súhlasné stanovisko, tak pôjdeme do územného konania prvej etapy, ktorá zahŕňa 117 bytov, ak sa nemýlim, presne, a do stavebného povolenia do samotnej výstavby. A tieto, nazvime to, rozkolísané stavebné ceny vás nepribrzdia alebo nepribrzdili, alebo ešte nezastavili dokonca? Že uvažujete, že či vôbec teda ďalej pokračovať v takéto situácii? To samozrejme uvidíme ešte, ako sa to bude vyvíjať. Kým získame tie všetky súhlasy a povolenia, tak to ešte bude minimálne rok trvať, alebo rok a pol. Takže uvidíme, ako bude potom situácia s cenami. Ceny stavebných nákladov samozrejme majú vplyv na cenu toho bytu, takže to je tak. Takže môže sa to preniesť, potom premietnúť do... Uvidíme, nechcel by som dopredu hovoriť, dnes není normálna situácia, hej, takéto výkyvy, ako prežívame posledné mesiace a najmä posledné 2 týždne, hej, odkedy je vojna na Ukrajine, tak to není normálna situácia, na ktorej sa dá stavať budúcnosť, takže to sa snáď nejakým spôsobom stabilizuje a uvidíme. Dobre, a teda my vám k tomu budeme držať palce, nech sa vám všetko vydarí, to, čo ste si naplánovali a ja ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem aj ja.